Devínska Nová Ves. Vlastne tu je škrydlová strecha, ktorú treba opraviť, iba túto časť. Hej, to je takéto časť takýmto výkierikom. A tuto vlastne bol zátek, tam bola vypadnutá škrydla, tá sa dala naspäť, ale zátek prestal na tom mieste, ale začal inde. Čiže evidentný problém v krytie tu nie je, čiže pravdepodobne tam bude treba rozobrať kompletne túto časť a vymeniť asi pározábranu pravdepodobne a zložiť to naspäť. Čiže takto to vyzerá, ešte to nafilmujem z dola, tu je taký výkerik a je to vlastne takáto malá časť. A z tej druhej strany dead, to tam tiež je to problematické, tiež to nafilmujem a zmerám. Výška tohto vlastne je nejakých 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 škridiel je výška. A šírku, ja potom tie výmery dám, šírka asi v tej strednej časti dáme a plus tento výkierik. Ešte ja to potom nafilmujem vlastne z vrchu. To je vlastne druhá časť strechy, tiež tu prichádza k záteku. Tuto sa robila takáto oprava, že vlastne tu, jak sa tá strecha zužuje, lebo z vrchu to bude lepšie vidieť. Vlastne tá strecha, ona sa zužuje a vlastne tento hrebeň bol takto prelepený páskou, lebo tam vlastne naražala tá voda a vtekala dnu, tak bol predpoklad, že tam to zateká, ale nepomohlo to, čiže pravdepodobne problém bude pod tou škrydlou. Čiže túto časť tiež treba rozobrať, vlastne po toto užlabie aj s týmto bokom, ktorý tu je takýto bočná, takáto vec, krátka. A túto celú časť vlastne treba rozobrať až po to užlabie, pravdepodobne aj látovanie a dať tam novú pározábranu a zložiť to naspäť. Ja to zmerám ešte z vrchu, urobím záber. Takže pohľad z vrchu na tú druhú stranu. Tam je vlastne výška 5,5 metra a šírka v strede nejakých 3,6 metra. Zhruba. Dá sa to potom vyrátať podľa škridiel, ale meral som to metrov. Výška 5,5 a stred šírka 3,6. Plus ten výkerik. Hej. Celé rozobrať. Asi aj s týmto. Možno toto nebude treba. A urobiť novú pározábranu, znova zložiť. Toto je vlastne tá strana, kde sa vlastne páskou je to vidieť, že tuto vlastne sa to takto zužuje tá strecha a tým pádom tá voda naráža na ten hrebenáč. Bol predpoklad, že vlastne tam vteká dnu a potom vyteká spodkom, ale problém pretrváva, čiže problém bude niekde v ploche pravdepodobne a bude treba tu to rozobrať až po to užlabie aj s týmto bokom a vymeniť pározábranu a znova to zložiť. Tu je myslím výška tiež 5,3 metra a šírka podľa škrídiel sa to dá zrátať. Spodná časť, ja zmerám ten stred zhruba, tá vrchná časť je tiež zmeraná. A tak spodok to vidieť dostatočne. Tak to je vrch. Hej, toto sa robilo. Toto zamedzilo voči vode, ale nepomohlo to. Čiže bude treba urobiť rekonštrukciu tej strechy. Tejto časti vlastne. Tejto časti potom užlabie a vlastne tiež tejto druhej časti, tá tiež je problematická. Až potom hrebenáč. To nároží. Ešte je to dve časti.